Zase máva ešte raz. 2, 3. Stále klesáš. Ideš dosť nízko podľa mňa. A už. Dobre. A už. Tlačíš trošku neskôr, než bolo treba. No. A pretlačil si vertikálu až do kladného. Teraz sa vrátil. Súvrat sa ti trošku privieral, rotuješ hneď, není na čo čakať, správne, pretočil si. A najlepšie je, keď sa teraz vypnú tie obrázky. Raz, 2. Znáša ťa na nás, takže to je strmšie, ide 60 dolu. Moc sa ti to neškoplo, to nebol kopáč, to je bolo zetko. Dobre, a teraz ideš do toho. Dobre. Vertikála je jemne na kladnom. Raz, 2. A už. Tá spodná linka vychádza dlhšia, tam to bere rýchlosť. Si na kladnom. Skôr si to mohol pretlačiť. Tak. Teraz ešte. Jemne na zápornom si. Vertikála hore. Jemne na kladnu. Tam sú není štvrtky. Tam je čistá polka. Tlačený ham to bam, táto vertikála vyzerá dobre. Dole 2/8, pretlačil si na chrbtu. Raz, 2. Čistý humpty bump. Visíš mierne vpravo. Krydelka tam máš ku koncu. Si zarotoval. A už rotuj. Stop. To polohy po vetre správne. 1,5. Máš to mierny 40, není to 45. Vykrutová časť dobrá, trošku si zlemil ten oblúk. A ideš. Už. Dobre. Celkom dobrý, na vrchole bol, trošku viacej som mohol krútiť, ale to... Bez linky si prišiel do toho súvratu, dole si... No, ono je... Ten vietor? No, ten vietor ho tam klame. Súvrat si teraz zmákol trošku veľmi pekne, dobre, celý výkrut dole, super. Nestúpaj. Celý výkrut a ťaháš. A už. Raz. Tam není dva vykruty, tam je jeden na dve doby. A z chrbta do kruhu. No vidíš, koľko musíš tlačiť, ešte si nedotlačil trocha. Dobre, vyšlo ti to na nás, takže bohužiaľ už by sme ťa osolili.